Hej chudučky, kamže? Jakže kamže, ja idem do klubu a jak si ma dovolujete zastavovať? A kde máš pásku? Nemám, som nevedel, že treba. A vôbec 18 bolo? Tak občiansky? Nemám. Tak odtiaľ to ťahaj do piče. Wow. Ale poznám jeden spôsob, ako môžeme mať spoločnú reč. Nepoznám. Počúvaj ma sem, ty škúľavý kokotko. Ak si nevšimol, toto je vážený disco podnik, tak odtiaľ to zmizni, lebo sa kľudne môže stať, že ti pridrbem. Ty si asi neuvedomuješ, kto je môj otec. Kto? Je to štipľavý ľacko, majiteľ tohto podniku. V tom prípade prosím, príjmi moje